V dobe, keď platobné karty, mobilné aplikácie a digitálne peňaženky nahrádzajú klasické bankovky a mince, sa vynára otázka. Sme pripravení na svet bez hotovosti? Odpoveď na túto otázku budem hľadať s mojím dnešným hosťom. Pozvanie prijal predseda Združenia pre bankové karty Peter Getz. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, prajem. Pán Getz, tak ako to je? Ako vnímate vy ten význam dňa bez hotovosti pre slovenskú spoločnosť? Sme na to teda pripravení? Pripravení možno aj sme, len tá realita samozrejme je trošku iná. Veľmi veľký počet ľudí stále uprednostňuje hotovosť a myslím si, že v blízkej budúcnosti sa to ani nezmení. Z pohľadu alebo teda z hľadiska nejakej praktickej skúsenosti je deň bez hotovosti dôležitý práve kvôli tomu, že jednak odborná verejnosť aj laická verejnosť si pripomína teda to, že je tu nejaká nová technológia, nový trend a samozrejme to ešte, čo my vlastne špeciálne pripravujeme pre laickú verejnosť ako Združenie pre bankové karty, je možnosť registrácie počas tohoto týždňa na stránke denbezhotovosti.sk, kde vlastne môžu pri žrebovaní práve na konferencii, ktorá sa uskutoční 13. novembra, získať hodnotné ceny. Aké sú ale tie hlavné výhody možno používať práve ten bezhotovostný styk namiesto hotovosti? V prvom rade je to bezpečnosť. To znamená, že prostriedky sú chránené jednak teda formou rôznych technologických zabezpečení a v súčasnosti teda aj biometriou a samozrejme potom je to pohodlnosť, zákaznícka skúsenosť, to znamená rýchlosť platby a tak ďalej. Ak sa pozrieme aj na okolité krajiny, tak ako sme na tom v porovnaní so svetom vo vývoji tých digitálnych technológií? Slovensko je v tomto absolútne špecifické, pretože vždy adaptuje najnovšie technológie úplne automaticky a čo sa týka napríklad bezkontaktných platieb, dlho sme boli lídrom, nielen teda v Európe, ale aj v celom svete. Samozrejme, postupne sa táto situácia menila. Ale čo sa týka napríklad poberu platby hotovosťou a poberu kartu, tak sme v presnom strede, lebo v podstate súčasne na Slovensku je to zhruba 50/50. To znamená, že nie sme na tom zle v porovnaní s okolitými krajinami? Nie, nedá sa povedať, že zle alebo dobre. Jednoducho polovica ľudí platí hotovosti, polovica kartou. Napríklad anglosaské krajiny stále dominuje hotovosť, zase naopak Škandinávia dominujú bezkontaktné platby, respektíve teda platby platobnými prostriedkami. Tak nás skúste presvedčiť, aby sme viac používali ten bezhotovostný styk ako hotovosť pri platení. Myslím si, že Slovensko je špecifické v tom, že máme vydaných viacej platobných kariet, ako je počet obyvateľov. A teda to nehovorím samozrejme o občanoch, ktorí sú mladší ako 18 rokov a tak ďalej. A drvivá väčšina, alebo veľká väčšina ľudí ešte stále tú kartu používa len na to, aby vybrala hotovosť bankomatu a potom platila. To znamená, že už tie karty máme, tak už ich len teda používajme a teda plaťme nimi u obchodníkov, lebo samozrejme tak je to najvýhodnejšie. Môže zvýšiť práve ten bezhotovostný styk to, že všade už budeme môcť zaplatiť kartou alebo cez ten QR kód? Ja si myslím, že všeobecne ten tlak na tú akceptačnú sieť stúpa a myslím si, že aj v minulosti, kde sme tú kartu nevideli, alebo teda aj platbu prostredníctvom QR kódu, tak v blízkej budúcnosti už bude a myslím si, že to naozaj tomu celému pomôže. Aké novinky alebo tie technologické trendy by sme mohli v tých najbližších rokoch očakávať práve pri tých bezhotovostných platbách? Rok 2026 pravdepodobne na Slovensku teda bude rokom zavádzania platbu prostredníctvom QR kódu. Ale súčasne stále vidíme, nazvime to, že globálne trendy v oblasti biometrie. To znamená jednak rozširovanie autentifikácie platby prostredníctvom jednak teda otlačku prstov. Veľa ľudí už používa rozpoznanie tváre a tak ďalej a myslím si, že toto sa ešte ďalej bude prehlbovať. Robíte si aj nejaký prieskum, čím najviac platíme? Sú to teda tie platobné karty alebo už sú to hodinky, prstenie? Čím najviac platíme? Slovensko je špecifické v tom a predpokladám, že mobilní operátori by mi to potvrdili, že tá penetrácia smartfónov je veľmi vysoká. To znamená, že veľa ľudí práve tým, že ten smartfón naozaj má pri sebe 24 hodín denne, tak uprednostňuje možnosť virtualizácie platobnej karty v platobnom zariadení, čiže teda v telefóne, ale ako ste správne povedali, v hodinkách alebo v iných, napríklad v prstení, teraz je to veľmi moderné a tak ďalej. To znamená, že tieto veci určite ako keby sú momentálne trendy. Na druhej strane stále veľa ľudí používa aj plastovú kartu. Hovorí predseda Združenia pre bankové karty Peter Getz. Ďakujem za návštevu štúdiu. Ďakujem aj ja.